Takže čaute, dneska budem hrať s mojim kamarátom Knife vs Gun Duels a ak sa vám video bude páčiť, tak dajte like, odber a môžeme ísť na to. Takže môžeme asi ísť hrať, kde sa hrá, aj tu. Dobre, trošku som to už dlhšie nehrala, ale musím na neho chvíľku počkať. Teraz si ideme vybrať mapu, na ktorej budeme hrať. Dám house. Čo to bude? Neviem, čo to je. Asi house. Ale asi nie. Ja neviem. Ja sa v týchto mapách nevyznám. A ani to veľmi hrať dobre neviem. Super. A to je vynikajúca situácia, že som hrala. Škoda. Zase sme prehrali. A teraz už idem hrať naplno. Teraz sa už idem fakt snažiť. Kde ste? Tu ste. Sakra. A bum. Ne. Bum. Ne. Ja som fakt tak, že sa neviem tráfať. Tak. Ne. Dobre, teraz už idem fakt naplno. Ale že fakt. Kde ste? Videla som ich. Aha. Kamo? Jak to? Ja som do nej strelila reálne. A nič sa nestalo. What? Poď. Áno? Dobre. A poď ešte jedna. Tesne. Dobre. Nevadí. Idem na to. Tak. Dobre. Kde ste? Ne! Kamo? Jak? Dobre. Teraz sme prehrali a ďalšie kolo vyhráme. Teraz ideme 1v1. Hospital, OK. Bojím sa, lebo on je dosť silný. Kde bol? Ja som slepá. Ja som načisto slepá. Tu mám jednu jedinú pomôcku. Kamo! What? Dobre, ja Knife vs Gun neviem hrať. Ale že vôbec. Mohol by ma aspoň nechať. A kde teraz bude? Hej! Jo! Dík. Tak a bum. Jupi. Tak, dobre. Vidím, že už si beral nožík. Teraz kde bude? Komu? Bro, to čo bolo? A to mi teraz neodpustí. Teraz si musím dávať sakramenský pozor, že kde je. Ne. Dobre. Bum. Komu? Yes, vyhrala som. Neviem ako. Ale 3-krát ma nechal vyhrať. Tak asi aj preto. Ďalšie kolo. House, prosím. Neviem, toto house asi není. Nie, toto house není. Ale nevadí, ale len mám trošku... Je to house? Kámo. Či čo to je, ja neviem. Ale... Čo? Tá jedna bola slabá. Ale tento druhý očividne nie. Kámo, ja som slepá. Poď na neho, Lily. Poď, neboj sa. Yes, kámo. Kámo. Ja idem bomby. Yes, kámo. Dobre, ty. Ešte musíme ich 2-krát poraziť. Už alebo len, neviem.
No tak, až alebo len. Dobre, 1 alebo 1 ma zabil. Neviem, kto to bol. Musíme ich poraziť, aby sme vyhrali zase. Áno, dobre. By som ja nikdy neurobila. Poď, máš ho. Áno. Dobre. Už iba raz. Dobre. Ne. Kámo, to bolo také tesné. Už som si myslela, že sme to dali. Dobre, ale dúfam, že nás nedoženú. Jedenkrát, že nás porazili, to nevadí. Ale nech nás nedoženú. Dobre. Yes! Vyhrali sme. Dobre. Takže máme tu posledné kolo. Dáme house. Poď. OK. Takže toto je asi posledné kolo. Super. Dúfam, že aspoň toto posledné vyhráme. Dvakrát sme vyhrali. Asi sa mi zdá. Dobre. A poď ešte jeden. Nevadí. Nevadí. Dobre. Idem sem. Na mne sa kamera otočila. Dobre. A ešte jedna. Neviem, kde je. Čakaj, tak. Tu je. Ne! Pozor, za tebou. Či kde je? Áno, dobre. Musíme ešte párkrát ich. Kde ste? Kde ste, kto? Ne, kamu, nevidím. Poď. Yes, vyhrali sme. Dobre. Ešte 3-krát. A netrafila som sa. Ja pôjdem sem. Alebo ani nie. A budem tu. Ne. Yes, obidve som ja dala. Yes. Už iba 2-krát. A vyhráme. Len teraz neviem. Čo? Kde sú? Už viem. Kamu, jak ma mohla... Neviem. Tam ide. Nevadí. Dobre. A ešte jeden. Jedna. Tak. Poď. Dáš to pištolkou? Nedáš. Poď. Niečo. Rob. Áno, tady choď. To nebude čakať, podľa mňa. Tak to čakala, aj ona tady išla. Sakra, dobre, je to 3-3. To ríma. Kamu to čo má za pištol? Ne. Dobre. Ne. Dobre, ideme, Janoš. Keď ona ide, ja idem. Sakra. Koľko to je? 4-3 pre nich. Toto asi prehráme. Sakra. Čakaj, ja musím byť tu, lebo ona má tú zbraň. Ne. Toto je zlé. A veľmi. Bo teraz neviem, skade prídu a som jedna na nich. Toto nie je vôbec dobrá situácia. Jedna môže prísť zadu. Ako som hovorila. Jedna môže prísť zozadu a druhá spredu. Takže toto bude všetko. Ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like, odber a zatiaľ čau.